V súčasnosti prebieha po celom svete masové očkovanie proti ochoreniu COVID-19. Prirodzenými prejavmi reakcie imunitného systému po podaní očkovacej látky môžu byť vedľajšie účinky. Očkovanie je najúčinnejším spôsobom, ako chrániť seba, ako aj ostatných pred infekčnými chorobami, v tomto prípade ochoreniu COVID-19. Princíp očkovania spočíva v tom, že si organizmus po podaní očkovacej látky vytvorí imunitu. Po očkovaní je nutné zostať 15 až 20 minút v mieste očkovania pre prípad vzniku prudkých reakcií organizmu. Tento postup je bežný aj pri aplikácii iných vakcín. Každá z používaných registrovaných vakcín proti ochoreniu COVID bola testovaná na viac ako 40 000 ľuďoch v rôznych krajinách a ukázala sa ako bezpečná. Dnes ňou bolo očkovaných už niekoľko miliónov ľudí po celom svete a naďalej považujeme vakcínu za bezpečnú. Najčastejšie vedľajšie účinky sú napríklad zvýšená teplota, bolesť hlavy, svalov, kĺbov, malátnosť či bolesť v mieste vpichu. Takéto prejavy sú očakávané a považované za prirodzené. Lekárskú pomoc je potrebné vyhľadať, len ak by nastala kombinácia takých prudkých príznakov, ako sú závrat, svrbenie, opuch pier, opuch tváre, dýchavičnosť, nepravidelná činnosť srdca, poprípade žihlavka a výrážka po celom tele. V prípade, že pociťujete len mierne vedľajšie účinky, tie by mali odoznieť do niekoľkých dní. Je to zhruba 24 až 48 hodín a nie je potrebné vyhľadať lekársku pomoc. Očakávané a mierne nežiaduce účinky nie sú dôvodom k tomu, aby nebola podaná druhá dávka, keďže sú vlastne tou prirodzenou reakciou na podanie očkovacej látky. Príbalové letáky ku všetkým vakcínám proti COVID-19 nájdete na stránke Štátneho ústavu pre kontrolu liečiv. V prípade akýchkoľvek závažných zdravotných problémov kontaktujte svojho lekára. Roman Martinský, Telke.